Tento program vám prinášajú Biokrystal. Energia Zeme. Vítajte ešte raz tu v Budmericiach, vítajte na súťaži neprofesionálnej piesne Malokarpatský Slávik, ročník 2015. Toto podujatie organizuje Malokarpatské osvetové stredisko. No a ako iste viete, tak tejto súťaži predchádzalo aj pred pár týždňami tu v Budmericiach výberové kolo, ktorého sa zúčastnilo 53 súťažiacich a z nich 30 bude súťažiť o umiestnenie vo svojej vekovej kategórii a o titul Malokarpatský Slávik pre rok 2015. Vo finále budú súťažiť o prvé, druhé a tretie miesto a najlepší, ktorý najviac zaujme odbornú porotu, získa titul Malokarpatský Slávik 2015. Dovolte mi, aby som vám teraz predstavil takisto odbornú porotu, ktorá bude hlasovať o tom, kto si tento titul tento rok odnesie. Takže v prvom rade je to magistra Angela Vargicová, spevačka, hlasová pedagogička. Dobrý deň, vitajte. Ďalej magistra Adriana Jarolínová, speváčka Sľuku a hudobná pedagogička. Dobrý deň, vitajte. Ďalej je to pán Jan Palkovič, muzikolog. Vitajte. Petra Sámela som vám už predstavil, takže vítajte ešte raz. No a porotu nám dnes doplní aj náš hudobný host, ktorý sa vám predstaví až na koniec tejto súťaže a bude ním práve Martin Harich, ktorý so svojou kapelou zahrá ten finálový koncert, takže ďakujeme. Vy sa samozrejme môžete do súťaže zapojiť takisto, pretože sa bude udeľovať aj tzv. Cena diváka. Vidíte, tu predo mnou sú pripravené takéto krásne škriatkovské kýbliky, do ktorých budete môcť po súťaži vhodiť hlas svojmu favoritovi. Každý súťažiaci je viditeľne označený číslom, takže ten, ktorý vám padne do oka, alebo lepšie povedané do ucha, tak si zapamätajte práve to číslo, ktoré má pripnuté, a vhodíte mu svoj hlas do týchto kýblikov. Takisto ďakujem obci Budmerice, pretože bez miestnej samosprávy by sa táto súťaž dnes tu v Budmericiach nekonala, takže ďakujeme. Dnes budeme aj v televízii, vítame Západoslovenskú televíziu, ktorá robí z dnešného podujatia záznam, takže budete aj v televízii. No a mne už neostáva nič iné, ako privítať prvú súťažiacu v prvej kategórii od 10 do 13 rokov a bude ňou Laura Minichová z Základnej umeleckej školy z Handlovej a bude nám spievať skladbu od speváčky Birdie. Volám sa Laura Minichová, mám 12 rokov a pochádzam z Prievidze. K spevu som sa dostala tak, že keď som mala asi 5 rokov, som začala spievať, mamina ma prihlásila na spev a potom som chvíľku prestala a zase som začala spievať. A na Slavika som ma prihlásila pani učiteľka, takže tak mne sa páči všetko. No ja mám rada všetkých, ale asi najviac mám rada Birdie, Siu. Som herečka. Ako tak hrám na klavíri. Tancujem. No, chcela by som hrať v muzikáloch napríklad. Nemám rada, keď sú ľudia hlúpi a mám rada, keď sú úprimní. Tak, dúfam, že sa vám budem páčiť a môžete za mňa hlasovať. Laura Minichová. Just time.
So is it wrong to dance this night? If your heart was moonlight world, could you give it up? Something real, the child of touch. But if you search the whole wide world, could you dare to let it go? Cause would it Laura Minichová. Ďakujeme. Krásna baladická to skladba od speváčky Birdie nám otvorila dnešné podujatie. No a ďalšou súťažiacou bude Dorotea Abrman zo Základnej umeleckej školy Exnárova. A tá nám zaspieva skladbu Žíbie, ktorej autorom je Jozef Votruba. Volám sa Dorotka Abrman, som z Bratislavy, presnejšie z Vajnor a mám 12 rokov. Mamina nejak zistila, že mám proste talent na spev a prihlásila ma do školy k našej pani učiteľke a pani učiteľka mi povedala o tejto súťaži. Tak asi tak najradšej popové piesne, ale mám rada aj také tie staršie piesne. Tak Hanie na husle. Potom rada kreslím a to je asi všetko. Byť učiteľkou huslí a hrať najlepšie, ako viem. Mám rada ľudí, ktorí sú úprimní, ale nemám rada ľudí, ktorí sú falošní a ktorí ohovárajú za chrbtom, ale pritom do tváre hovoria, aký sme super. Majú držať palce tým, ktorí sa im páčia. Číslo 2. Dorotea Abrman. John.
No a poďme ďalej. Číslo 3 má Katarína Drobná zo Zavaru a bude spievať známu skladbu od Mariky Gombitovej. Hádajte, ktorú. Uhadnete? Ktorú? Skúste. Šaty, presne tak. No, volám sa Katka Drobná. No, budem mať 10 rokov 30. mája a budem spievať O šaty od Mariky Gombitovej. No, ja som začala spievať v škole, sme mali takú superstar a tam som vyhrala prvé miesto, všimol si ma tam Moritz. To bol náš bývalý učiteľ. Daru Rollins, lebo od nej spievam pesničky a máme taký podobný hlas. No, tak sa mi páči. Spievam aj na deň matiek, na všelijaké udalosti a súťaže. Striedy mám, ale no, volá sa Viktor Jakubovský, ale sme len takí zatiaľ kamaráti. Rada tancujem hip-hop so spolužiačkami a malujem po tatinovi. Obrazy, všeličo, prírodu, domy, návrhy aj šatov a tak. Katka Drobná. Katka Drobná zo Zavaru zaspievala krásnu skladbu Mariky Gombitovej Šaty. Ja som ju počúval zo zákulisia a mal som pocit, že keby tu Marika je, tak by možno aj
trošku trpla závisťou, lebo Katka má naozaj krásny hlas a peknú farbu, veľmi pripomínajúcu práve farbu hlasu Mariky Gombitovej. Takže to bolo číslo 3, no a teraz je už v zákulisí pripravená Dominika Kováčová s číslom 4 z Turčianskych Teplíc, ktorá zaspieva pieseň Na ceste. Volám sa Dominika Kováčová, mám 12 rokov, no za chvíľu 13, 24. maja a som z Turčianskych Teplíc. K spevu som sa dostala vlastne už od malička a na Malokarpatský slávik to vlastne za pomoci vlastne mojich dobrých kamarátov. Mám rada všetky štýly, ale asi najviac ma priťahuje rock, pop a muzikály. Tak napríklad Annu Veselovskú, potom Zuzanu Smatanovú, Janu Kirchner a vlastne z tých anglických to je asi tak Katy Perry. Hrám na klavír, potom chodím do ľudového súboru Lúčik a ešte rada tancujem. Tak. Chcela by som sa vlastne stať spevačkou, aby som dosiahla ten svoj životný prejav. Mám rada, keď človek dokáže do očí povedať pravdu. No, tak, dúfam, že sa im moje spievanie bude páčiť. A ak by sa dalo, tak čo najviac hlasov, no, tak nejako. Dominika Kováčová z Turčianskych Teplíc, číslo 4. Som z neba pieseň znieť, že ak mám s kým ujsť, nech ujdem hneď. Ešte to stále v ušiach mám. Bolo to zvláštne ako film, nikto z nás to vôbec neriešil, či bude búrka, či mráz. To pierkrát nezopár slov z mojich pier. Sme na ceste zlej, hej, sme na ceste zlej, hej. Už nie je podstatné, kto z nás dvoch strátil smer. Sme na ceste zlej. Nevraví, tak sa vráť, dlhé dni a noci radšej skráť, aj tak sama nevieš, čo chceš nájsť. Ja keď vidím iba púšť, žiadny hlas nepríde z tých prázdnych úst, rozpálené tiene už spadli z nás, z nás. Krát nezopár slov z mojich pier. Sme na ceste zlej, hej, sme na ceste zlej, hej. Už nie je podstatné, kto z nás dvoch strátil smer. Ale aj tak mám chuť stále ďalej s tebou ísť. Každý raz poblúdiš, ty dá sa zísť. Polnočný netopér krádne zo pár slov z mojich pier. Sme na ceste zlej, hej, sme na ceste zlej, hej, už
už nie je podstatné, kto z nás dvoch strátil smer. Z tejto cesty zlej. Počula som z neba pieseň znieť. Ďakujem. Dominika Kováčová číslo 4 nám zaspievala skladbu Na ceste. No a teraz sa nám predstaví posledná súťažiaca v tejto kategórii a bude ňou Adriana Habrdová, takisto z Turčianskych Teplíc. A tá nám zaspieva skladbu Most přes minulost. Volám sa Adriana Habrdová, mám 12 rokov, teda bude mať 19. mája a som z Turčianskych Teplíc. Tak spievam už od malička, teda môj otcino bol muzikant, hral v country kapele. A tak ma navedol k tomu, že spev a tak. A k súťaži som sa dostala cez môjho brata, ktorý tu bol s rodičmi ešte pred 2 rokmi. A tak som sem prišla ja. Vypočujem si každý štýl hudby, teda mám rada každý štýl hudby, ale tak asi najviac pop a sem tam aj country. Katy Perry, pretože sa mi páči, ako spieva a jej pesničky sa mi páčia. Tancujem mažoretky, normálne tancujem a potom ešte chodím na dramatický krúžok, čiže herectvo, klavír. Myslím, že by som chcela byť asi speváčkou, teda ak sa mi to podarí. Tak dúfam, že sa vám budem páčiť, ako spievam a dúfam, že mi poprajete veľa šťastia. Adriana Habrdová, Most přes minulost číslo 5. Neber mi sen, víš, můj sen o probdělých nocích. Neber mi sen, aspoň ve snu zažij ten pocit, že nejsem osamělá, v tobě se ztrácím celá. Hát, musím ti lhát, příteli můj, já svůj osud znám. Pravda je horší než lež, pak už jen snům věřit chceš. Stoupíš na poslední most přes minulost. Zbyl mi jen sen, víš, můj sen o probdělých nocích. Zbyl mi jen sen, aspoň ve snu zažij ten pocit, že nejsem osamělá, v tobě se ztrácím celá. Hát, musím ti lhát, příteli můj. Sud znám, mě nelituj. Proč nesmím se ptát, ještě stoupám, nebo už je to pád. Proč čeká mě podivný most přes minulost. Proč nesmím se ptát, ještě stoupám, nebo už je to pád. Proč čeká mě podivný most přes minulost? Ďakujem. To boli finalistky prvej kategórie Malokarpatského Slávika 2015. V ďalšej časti uvidíte Leila Hamama, Vanessa Sojáková,
Barbora Hazuchová, František Beleš, Lucia Pinčeková, Bernadeta Baroková. Sledujte v Západoslovenskej televízii. Tento program vám prinášajú Biokrystal, energia zeme.